Ahoj, vítajte opäť na mém kanáli, toto je druhé video. A dnešné video bude o mojom zážitku z Les Mills dňa 2023, na ktorom som bola minulý týždeň v sobotu. A vlastne som tam ešte prespávala v Prahe, bolo to v Prahe, prespávala som tam aj do nedele. A bolo to veľmi zaujímavé. Za mňa som na seba dosť hrdá, že som to vôbec zvládla. Bolo tam vlastne 9 lekcií. Kto nevie, čo je Les Mills? tak je to také skupinové cvičenie, ktoré je do hudby, to rôzne cvičenia, také akoby od ako je nejaký body balance, kde je spojenie pilatesu, yogi a tai chi, cez uh, také intenzívnejšie a silovejšie mierne, ako je napríklad uh, body pump, to je vlastne full body training celého tela s takým, akoby trošku s nižšími váhami a s väčším opakovaním, s väčšou intenzitou, takže je to aj taká forma kardia alebo hitu. A potom sú tam také úplné čistokardia, ako sú nejaké grid, alebo body attack, body combat, to je zase spojení. Je to celé také skupinové cvičenie, ktoré pochádza myslím, že z Ameriky. Každý štvrť rok sa cvičí jedna choreografia na každý tento, každú tú sešnu. A vlastne tí inštruktori musia vedieť presne tú choreografiu, ide sa do hudby, väčšinou to aj sedí a raz a teda tie tri mesiace, alebo koľko, tak sa mení vlastne tá choreografia. Sú tam vlastne populárne pesničky, dosť to do, do, dokáže nabudiť a mňa to baví. Je to taká forma srandy, že nie je to. A sú tam ešte aj také tanečné nejaké lekcie, ktoré som vyskúšala práve prvýkrát na tom dni, pretože tie napríklad v Brne som ešte nevidela, že by to niekto robil. Ja na tieto Les schodím chodím tak nejak nepravidelne, doplňa mi to vlastne ten môj čisto iba silový tréning tak mi to vlastne vyplňa niektoré tie dni ostatné. Takže to je k tomu Les Mills. Na niektoré je treba špeciálny equipment, alebo aspoň nejaký step, nejakú činku, za, teda nejakú osu, a väčšinou podložku. seba odporúčam určite, aspoň to vyskúšať. No a ten Les Mills Day, tak to býva vždy raz ročne, čo som pochopila. Toto je môj prvýkrát, čo som bola na takejto akcii. Bolo to super, bolo to strašne intenzívne. Bolo to vlastne v Prahe, organizoval to Form Factory, takže tam boli aj všetci inštruktori. Bolo tam cez 600-700 ľudí, takže to bolo fakt obrovské. A na niektorých lekciách tam bolo trošku menej miesta, ale o tom potom. Moje také zhrnutie celkovo bolo, že pre mňa osobne to bolo fyzicky dosť náročné najmä tým, že to začalo o 10. a trvalo to do nejakej 6. 7. tak akože fakt tie posledné lekcie už som mala totálne dosť. Ale dva som sa sústredila vôbec na to, že čo mám robiť. How do you feel? <laughs> Od nejakej 5. rána som bola na nohách a mala som toho už potom <laughs> dosť. tak bolo to fakt úžasné, stretla som tam nových ľudí, úžasných, všetko bolo úžasné, som určite pôjdem aj o rok, ale aspoň už budem vedieť, že ako sa pripraviť, čo si brať, čo si nebrať a práve aj preto vzniká toto video, že možno ak niekto zvažuje túto udalosť a chce si pozrieť nejaké typy, čo si tam zobrať, čo by sa oplatilo, aj keď samozrejme o rok to môže byť úplne inak. Viem, že aspoň teda hovorili, že majú veľké ambície to robiť väčšie s viacerými ľuďmi a celkovo to robiť kvalitnejšie, takže aj tá organizácia, aj miesto možno sa môže zmeniť. Aj vybavenie, takže možno tieto typy a postrehy, ktoré nájdete v tomto videu už budú o rok, keď to budete zvažovať túto akciu uh, outdated. Um, už, nerele už nerelevantné, ale mi to pomohlo. Ja práve keď idem na takéto veľké akcie prvýkrát a idem tam sama, neviem čo od toho očakávam, tak väčšinou si práve pozerám YouTube a pozerám si videá z predchádzajúcich rokov a presne si pozriem, ako to tam asi vyzeralo, či tam bolo nejaké jedlo, či tam bola nejaká voda, či tam bolo dosť um, cvičebných pomôcok, čo asi mali ľudia oblečené a tak ďalej. Takže ja sa väčšinou takto nechám inšpirovať. Takže možno keď uh, toto robíte niekto aj vy, tak vám toto video môže pomôcť. Takže, uh, celkové zhrnutie. Začnem asi nejakými plusmi, čo sa mne na tom dni veľmi páčilo. A potom by som dala možno nejaké výhrady, že čo sa mi úplne až tak nepáčilo, alebo mi osobne nesadlo. Najväčší plus bol pre mňa to množstvo ľudí. A to množstvo ľudí s rovnakým mindsetom, ako mám ja. Že proste uh, všetci boli strašne natešení z toho dňa, z toho cvičenia, celkovo z toho zážitku. A tá atmosféra tam bola fakt neskutočná, to sa mi hrozne páčilo. Že fakt dať na kopu toľko ľudí, ktorých baví sa hýbať, baví ich aj tento štýl cvičenia, tak to bolo strašne super. To sa mi fakt veľmi páčilo. Potom bolo aj príjemné, že sme dostali nejakú taštičku s nejakými vecami, s pomôckami, s jedlom, s nejakými min minidárčekmi. Napríklad bol tam takýto taká vec na telefón, čo si môžete pripnúť do auta. Alebo zámok čo sa veľmi hodí ľuďom, ktorí chodia do Form Factory alebo do podobných fitiek, kde si musíte priniesť vlastný zámok. Ja som samozrejme nevedela, že takéto niečo dostanem, takže som si kúpila svoj za 11 eur. Keby som vedela, nekúpim si. Ale nevadí. Aspoň mám príležitosť, oh, nie príležitosť ho strátiť. Aspoň mám náhradný. A bola tam ešte nejaká flaška, úterák, boli tam vlastne no, 70, 750 ml, 75 flaška, taká veľká, s BCAčkami. Potom tam boli nejaké, čo tam bolo? Viem, že Bonduel tam dali nejaké vzorky, uh, Ciceru a Repy, nie. No proste Bonduel tam dal nejaké vzorkovníky, že nejaké jedlo. A bolo to také milé, nečakala som to, takže to bolo fakt príjemné. Čo sa mi tam ešte páčilo? Páčili sa mi tam niektoré tie stanky, ktoré tam boli, že to bolo zaujímavé. Uh, najviac sa mi asi páčil stánok s... Myslím, že Maybelline tam malo svoju značku. To je sníž tom, Že nepoviem zlu. <laughs> takže uh, ten taký... Stánok s kozmetikou sa mi veľmi páčil, kde sme si mohli aj vytočiť vlastne na tamkom kolese nejakú vzorku alebo nejaký darček a vlastne boli tam aj dve stylistky, ktoré nás mohli namalovať. Tak. A bolo to vlastne zdarma prístupné ce celý ten čas, čo bolo fakt úžasné. Potom tam mal Decathlon svoj stánok, Bonduel. Uh potom nejaké ďalšie. Viem, že Samsung tam bola, nejaké ďalšie značky. Bola tam káva vlastne dostupná. A tým by som prešla asi k veciam, ktoré mi úplne nesadli. A to, že tam nebola možnosť normálneho jedla. V zmysle normálne jedlo, nejaké plnohodnotné. Uh, proste nejaké jedlo, kde by bolo dostatok aj bielkovín, aj sacharidov, tukov, všetkého. Jediné nejaké také normálne, teplé jedlo, tak... Uh, tam vlastne mal Bondwell stánok a oni tam mali také tie svoje rýchlo mixy rôzne, tak tam ponúkali na ochutnávku a to vlastne tam varili a plus tam mali šalát, takže to bolo také, len chýbalo tam dosť bielkovín. A celkovo tam chýbal, chýbali bielkoviny alebo nejaké také plnohodnotné jedlo. To sa, to sa tam vlastne nedalo úplne zohnať. Inak tam boli kadejaké možnosti proteínových tyčiniek, kávy, becačiek, ja neviem, proteínových kúkysiek, keď aké takéto sladké sneky, ale čo, čo, bolo fakt super, akože aj tie ochutnávky a všetko bolo to vynikajúce, len mi tam chýbala taká možnosť sa poriadne nájsť. S tým, že dalo sa nájsť v arkadách, boli asi 7 alebo 5-7 minút odtiaľ vzdialené, čo nie je až tak ďaleko, ale tým, že tie jednotlivé lekcie na seba nadvezovali so 5-10 minútovými pauzami, tak keď človek chcel stihnúť toho čo najviac, tak nebolo, nebol tam čas na to vôbec. Vôbec tam nebol čas na to sa poriadne nájsť. Neviem, ako to bude teda o rok, ale za mňa určite odporúčam zobrať si nejaké, nejaké výživné jedlo so sebou. Nejaké, čo človeka aj zasytí. Pretože na akcii bolo veľa možností rýchlej energie, ale chýbala tam taká nejaká komplexnejšia možnosť, stravy nejaký, ja neviem, vréb alebo proste niečo, hej, takéto, tam nebolo úplne. Potom, čo sa mi úplne nepáčilo, tak bolo to, že sme začali s meškaním. Ja som vlastne 9.11 vystúpila na stanici a potom som utekala som tam, aby som stihla, lebo o 10.00 už začínal body, body pump. No a prišla som vlastne tam, bola tam obrovská rada na registráciu, respektíve tá rada bola na odloženie veci, ale ja som si myslela, že je to na registráciu, tak som tam stála, nebolo to úplne dobre označené. A potom som si všimla, že vlastne keď sa chcem iba zaregistrovať, tak môžem ísť skôr, tak som si potom povedala, že OK, tak veci, otážku si odho odhodím neskôr, pretože som chcela strašne stihnúť ten body pump, čo je za mňa také najpopulárnejšie. Viem, že aj uh, keď chodím do form Factory, alebo aj keď som chodila do Bifitu v Brne, tak strašne veľa ľudí chodilo práve na ten body pump, ten tam mal aj najviac lekcií a tie ostatné boli už tak ako, že menej ľudí na to chodilo, aj bolo menej tých lekcií. Takže za mňa je taký asi najpopulárnejší, takže som to strašne chcela stihnúť a zjavne to tak asi všetci mali, všetci to chceli stihnúť. Tak som teda išla aj s tou taškou, aj s tou yoga matkou, aj so všetkým, pretože bolo nám odporúčané, že si máme zobrať uh, yoga podložku vlastnú. Tak som si ju zobrala. <laughs> to asi nebolo nič proti ničomu. Akože mali tam dosť dostupných tých yoga podložiek, ale za mňa to bolo asi v pohode, že zobrať si svoju. Určite lepšie mať svoj, svoje vybavenie, keď človek nemá problém odniesť. No. Takže som došla na ten teda body pump, chcela som ísť dverami. Tam ma poslali, že nie, nie, musím ísť do ďalších dverí, lebo tie lístky boli vlastne urobené tak, že boli nejaké špeciálne lístky do prvej až, ja neviem, 5. rady, potom do 5. až 10. a potom všetko za 10. radou už bol ďalší lístok. Vymýšľam si, neviem presne, ako boli to odradované, ale viem, že som mala práve to, to najďalej. A pretože som už nestihla. Ja som si vlastne všimla túto udalosť, že bude už keď boli vypredané tie najprednejšie miesta. Takže som vlastne nemala úplne na výber. Ale akože nebolo to až tak ďaleko, že by som ja neviem nevidela, alebo neviem, aké to bolo vpredu, no nedostala som sa tam. Takže... Takže nemyslím si, že by ma to úplne ochudilo nejaký zážitok. Akože bolo to super, to vybavenie tam bolo, bolo dostupné, bolo čisté, všetko v poriadku. Takže som prišla do tých druhých dverí. No a ďalší šok, čo bol celkom dosť, bolo to malo malo miesta. Neskutočne malo miesta bolo na ten body pump. To už, keď som, keď som raz bola v uh, bifite a bolo tam, že plnka, že ja neviem, 23 ľudí v tej sále a mali sme, že sme boli akože na seba celkom natlačení, tak som si hovorila, že pani Bože, ak malo miesta, no tak to som ešte nevedela, čo ma čaká na tomto lezmil z dní. To bolo normálne, že ja neviem. To bolo ešte menej, ako ja mám od stola k, k tomu kalaxu. Ja na jednej strane chápem, Tých ľudí tam mali neskutočne veľa. A chceli, veď očakávali asi aj, že ten body pump bude proste populárny, že tam bude chcieť dojsť do najviac ľudí, tak sa to snažili spraviť asi tak, aby čo najviac ľudí sa tam vošlo pochopiteľne. Ale prišlo mi to také, že som si to tým pádom až tak neužila tú lekciu. Tá atmosféra tam bola. Zde moja pozornosť bola od tej atmosféry odťahovaná tým, že sme sa neustále, sme sa, uh, sme sa tam strašne tlačili drgali sme sa, keď sme chceli, museli sme sa štyria okolo seba dohodnúť, že ako budeme, ktorým smerom budeme, ja neviem, teraz klikovať, alebo vypadovať, alebo niečo, že bolo to fakt, neviem. Tým, že som tam nepoznala žiadneho človeka okolo seba, tak to bolo ešte o to, o to, horšie. Videla som, že keď tam boli, ja neviem, skupinka 5 bab, čo sa poznali, tak to bolo super, lebo tie sa vedeli akože hneď dohodnúť, všetko v pohode. Ale my keď sme tam boli niektoré také, že a od saderky, že s nikým sa mi nebavíš, nikoho nepoznáš, tak uh, to bolo také náročnejšie. Takže vlastne aj keď sme uh, robili nejaké cvičenia s tou osou, tak sme sa dotýkali, že tak na tesno sme boli. Bolo to tým pádom náročnejšie a neužila som si tú hodinu až tak, ako by som si užila, keby tam bolo viacej miesta. No, ešte k tomu body pumpu začali sme neskôr. Mali tam vlastne, ja som tam prišla ešte tak nejak na desiatu, že som to len tak tak stíhala a teraz som si tam dala niekde na bok veci, bolo tam strašne malo miesta, kde by som si vôbec mohla odložiť tie veci, takže som to tam nejak šupla, nenapadne. A teraz som čakala, že už začneme. A ono furt nič, teraz tam začali chodiť ľudia, bol tam preslov, predhovor, predstavenie, video, sem tam, predstavovali každého jedného človeka, super. Ale to za mňa mali robiť skôr. A nie vtedy, keď bolo napísané, že Buddy Pam začne o 10. a reálne začal, ja neviem, o 3.45 na 11. Tak aj toto sa mi úplne nepáčilo, ako nevyčítam im to, ja si, ja si neviem predstaviť, aké to musí byť náročné zorganizovať takú veľkú udalosť a celé to vôbec riadiť, celú tú prevádzku, koordinovať to a tak ďalej, ako že klobúk dole. Ale toto sa mi nepáčilo. Ako, ako účastníkovi, hlavne skrz to, že jednak keby som bola vedela, tak som si mohla vystať tú radu a nechať si tam odniesť tie veci, respektíve nechať si tam odložiť tie veci, takže som sa s tým nemusela vláčiť, nemusela som ešte zužovať už tak malý ten priestor. Takže to bolo také nepríjemné. A hlavne ja som to mala tak nejak vypočítané, že aby som toho stihla čo najviac, pretože ten program tam bol fakt zaujímavý a nabitý, že boli vlastne stále za sebou boli lekcie a ešte pomedzi to boli nejaké prednášky. A celkom zaujímavé prednášky o mobilite, o spánku, o kóre a o kardiu. Akože dosť zaujímavé prednášky, no lenže. Tým, že to bolo tak nejak na seba nadvezujúce, tak som nestihla ani jednu prednášku. Pretože tým, že sme začali neskôr, tak vlastne tie prednášky pravdepodobne začali na čas. Takže tam išli len tí ľudia, ktorí neboli akurát na tej hodine. A vlastne ja už, keď, keď, mi skončila nejaká tá lekcia, išla som sa pozrieť na tú prednášku, tak som tam došla, oni už tam boli v polovici, už tam niečo ukazovali, všetci tam už sedeli, bolo to plné, tak bola to taká škoda, že mi... Bolo mi to ľúto, že som sa toho nemohla tým, ta, tým pádom vôbec zúčastniť. A potom vlastne tie ostatné prednášky už som ani vôbec nestihla, pretože keď som skončila a mala som tam vy, vytipovanú tú pauzu na tú, na tú prednášku, na ktorú som chcela ísť, tak som tam prišla a tá prednáška už dávno skončila. Takže to bolo také blbe. A ešte to malo jeden negatívny dopad, ten posun časový a toto, to, že Všade, keď som išla do tých stánkov, tak mi tam dali nejakú ochutnávku. Chcela som si aj niečo nakúpiť, aj z Decathlonu. Inak za mňa Decathlon má neskutočne dobré proteínové tyčinky. Vyskúšala som jednu teda, takže neviem posúdiť, či je ostatné, ale fakt akože chuťovú úplne paradné. A práve som si chcela kúpiť celý ten balík, tam bolo asi 6. A som sa pýtala toho pána, že či tu budú až do konca, že by som si to rada kúpila, ale že si to nechcem kúpiť teraz, ja neviem, o 13. lebo že to budem musieť vláčiť celý ten čas so sebou. Že áno, áno budeme tu. No, lenže oni tiež očakávali všetci s tými stánkami, že to bude končiť vtedy, keď to malo končiť. Ale tým, že sa to posunulo kľudne aj o hodinu, tak už vlastne, keď sme skončili tú poslednú lekciu, tak už tam skoro žiaden stánok neostal. Takže tak, ako som tam chcela rozbiť peniaze a kúpiť si nejaké mňamky fajné, tak mi ostal jeden stánok. Čo som bola akože rada, tam som si kúpila nejaké veci, ale je to škoda za mňa. Že ako to bol teda môj. Možno si tam veľa ľudí už nakúpilo aj počas toho dňa, ale ja teda nie, lebo sa mi to fakt nechcelo ako plačiť. To boli asi také naj veci z mojej strany. Ale inak ako fakt super akcia, ja som si to užila, bola to sranda. Hrozne som už potom cítila, že mi dochádza energia že... a nemala som si ju ani nikedy ísť doplniť, tým, že sa úplne nestihalo a chýbal mi tam taký možno odpočinkový čas trochu. Alebo rezervný čas, alebo niečo také. Dúfam, že sa to do budúcna zlepší keď tak si tam spravím proste a pauzu. Ale tým, že som chcela stihnúť hlavne tie lekcie, na ktorých som ešte nikdy nebola, ktorých bolo dosť, tak to bolo celkom náročné. Potom, čo by som možno ešte trošku upravila, bolo to rozdelenie tých lekcií, že sme vlastne začali sme body pumpom, potom išlo nejaké kardio, potom išiel kor, potom išlo zase nejaké tanečné kardio, potom po obede krátko tak bolo naťahovačky a potom boli kardia až do konca že pre tých ľudí, ktorí boli napríklad na každej lekcii, tak to bolo také, že neviem, tú naťahovačku napríklad by som dala úplne, že najradšej na Lebo tam netrebalo až tak veľa energie, ako napríklad na taký body combat, ktorý bol úplne posledný, ktorý som sa najviac tešila, ale mala som tam najmenej energie a už som tam bola len taká, že som ledva som skákala, alebo ledva som sa držala na nohách, takže to som si tiež moc neužila, čo ma mrzí. A o to viac sa zase teším, že keď pôjdem na body combat, na lekciu normálne, tak si ju o to viacej užijem. Týmto by som to asi tak nejak zhrnula. Ešte vlastne po týždni ma trošku boli ľavé rameno. Neviem, či som si ho preťažila, alebo asi áno. <laughs> tak to budem musieť rozhýbať, že normálne akože keď vyhnem ruku, tak ho cítim. Že tak ho cítim, tak je to nepríjemné, ale tak dúfam, že sa to zlepší. A ja vám týmto veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie. Ak sa vám toto video páčilo, alebo by ste chceli vidieť ďalšie, tak budem veľmi rada, keď mi dáte like na toto video. Ak sa vám páčilo a chcete vidieť ďalšie, tak určite aj odber, taký ten zvonček, alebo jak to vyzerá. Mám v pláne pridávať ďalšie, už teraz mám roztočené nejaké video, takže ho musím ešte zostrihať, bude to taký týždenný vlog. Plus mám ešte roztočené zo, zo zimnej lyžovačky, ale to neviem, či kedy sa k tomu dostanem, takže content mám nahratý, len som sa ešte k tomu nedostala to zostrihať. Tým, že som vlastne celkom nováčik v strihaní videí, tak mi to ide trošku horšie, ťažšie, pomalšie a nemám na to toľko času momentálne, takže mi to trvá. Ale chcela by som takto aspoň raz za týždeň, maximálne raz za dva týždne vydať nejaké video, tak budem veľmi rada. Keď ma podporíte lajkom, komentárom, komentárom, odberom, čímkoľvek, alebo mi dáte hociakú spätnú väzbu. Budem za ňu vďačná. Samozrejme som si vedomá toho, že mám ešte určite čo zlepšovať. Je toho strašne veľa, čo by som mohla zlepšovať, ale postupne. Tak vám prajem ešte krásny zvyšok týždňa a vidíme sa pri ďalšom videu.